Nevideli ste tu niekde vlka? No však ja si ho nájdem a riadne mu to vytmavím, mrcha. Určite sa zasa niekde ľutuje a niekomu sa žaluje. Od toho nepodareného gazdovania s líškou už ani nič iné nerobí, len skučí a zavíja. Božiaku, líška ma okradla, ozbíjala, všetok majetok mi ulúpila. Tlk. Ale o to mi nejde. Nech si vie, nech si líšku ohovára, lenže na mňa si dovoľovať nebude. Pred chvíľou som stretla zajaca a vraj. Na vlastné uši som to počul, straka. Vlk žaloval medveďovi, že si zlodejka a klamárka, že si sa spliahala s líškou, aby ste ho o všetko obrali. Klamár! Teda myslím vlka, nie zajaca. Je to klamár a nevďačník, veď aj jediná som mu chcela pomôcť. Zadarmo som mu dobré rady dávala, keby nebol taký tlk. Tu je žalobaba klamárska. Hej, vlčisko, tak ja som podľa teba potvora a špekulantka? Že ťa papuľa nebolí, ty. Stráka, to si ty? Veď ja som to tak nemyslel, ja som len myslel, že... A myslel? A čo? Veď to ty si mi poradila, aby som gazdoval s líškou. Taká falošnica vraj. Naše pole, naša úroda a všetko dobré zostalo jej. No, to je tvoj problém, že ste sa zle podelili. Mal si sa s ňou lepšie dohodnúť. Ale ja... Alebo si to mal zariadiť tak, aby ste sa vôbec nemuseli deliť. Ako nemuseli? Napríklad, keby ste boli manželia, mali by ste všetko spoločné. Ako manželia? No, keby si sa bol s líškou najprv oženil... Ako? Ako, no, normálne. Normálne by si šiel na pýtačky, normálne by bola svadba a potom, čo je moje, to je aj tvoje. Čo je moje a tvoje? Nie moje a tvoje, ale to, čo je tvoje, by bolo aj tvojej ženy. A čo je tvojej ženy, by patrilo aj tebe. Nemám ženu. Ale mal by si líšku. Aha. A líška sa má dobré. Každý deň uloví zajačika alebo prepelicu. Zajačika? Prepelicu? A s tým zajačikom alebo prepelicou by sa ako správna manželka s tebou musela podeliť. Musela? Tak to chcem! Tak ju popýtaj o labku. Nechcem jej labku. A to sa len tak hovorí, ty tlk. Aha. Pôjdeš za líškou a spýtaš sa jej, či sa... Nechce ženiť? Či sa za teba nevydá. No a potom... A potom budú prepelice a zajačice a... Už bežím! Vlk tlk hneď utekal za líškou šibalkou a na celý les vyrevoval. Líška! Chcem tvoju labu! Vlk, júj, nemala som ho pri tom podnikaní za nos vodiť. Veď mi teraz všetky labky oderizne. Vyplašená líška sa schovala hlboko do brloha. A bolo po pýtačkách. Ale potom zo susedného brloha vyliezol lišiak Ríško. Čo je, Vlčko? Prečo tu skučíš? Musím sa oženiť s líškou šibalkou. Oženiť? Musíš? Čo si to ty tlk zase vymyslel? No, keď musíš, tak sa ožeň. Ale ona sa predo mnou schováva. Nemohol by si ty? Veď vieš. Hádam, či ju mám ísť vypýtať? To ju radšej požiadam o labku sám. Nie vypýtať. Len sa opýtať. Opýtať, čo mám urobiť, aby sa za mňa vydala. No, keby som sa ja chcel ženiť, doniesol by som neveste nejaký darček. Aký? Mohol by si napríklad zohnať jedlo na svadobnú hostinu.
Aké jedlo? Veď líška jedlo má. Zajace, prepelice. To možno má, ale takou peknou, vykrmenou sliepočkou by určite ani ona nepohrdla. Sliepočka, vykrmená. Skočíš v noci do dediny? Do dediny? Ale nie celkom do dediny. Stačí len na kraj. A hneď v prvom dvore majú plný kurín sliepok. Vlezieš dnu, jednu schmatneš, len musíš rýchlo, aby nezačali veľmi krákoriť, lebo príde gazda. A chytí ma. A nechytí, keď sa nedáš. Musíš sa zatajiť. Zatajiť. Musíš byť nenápadný. Gazda nesmie zistiť, že je v kuríne okrem sliepok ešte niekto iný. Neboj sa, ja to tak robím vždy. Pritajím sa a keď sa gazda vráti do domu, jedna sliepka je moja. Alebo aj dve. Dve sliepky. To by bolo. No. Tak to teda skúsim. Len čo sa zotmelo, už bol vlk v dedine. Do dvora sa dostal ľahko, lenže do kurína. Kým sa pretlačil cez úzke okienko, narobil taký buchot, že zobudil nielen sliepky, ale aj gazdu. Sprosté sliepky. Neškračte tak. Čo ma dole? Zase tá podhorská líška? Ideš von! Ale toto veru nie je líška, to bude dačo väčšie. Hej, kto tam? Hoho! Kto je v mojom kuríne? Ozvi sa, lebo pôjdem dnu. Musím sa zatajiť, musím byť nenápadný. No tak, kto je tam? Len my sliepky. Čože? Sme tu len my. Sliepky. Sliepky? No tak vy, sliepky! Hýbajte von, nech si vás porátam! A bolo zle. Vlk sa síce tváril úplne ako sliepka. Ja som malá sliepočka, znesiem 4 vajíčka. Ale okolo gazdu sa tak ľahko neprešmykol. Jeho palica mu z kožucha všetky blchy ihly povyháňala. 4 vajíčka! Ja ti dám! Patorska! Keď sa vlkovi konečne podarilo utiecť, bežal hneď do lesa za lišiakom a všetko mu vyrozprával. A tak dobre som sa zatajil. Ale vlčko, zatajiť sa znamená čušať a nie tváriť sa, že si sliepka. A čo teraz bude s tou onou svadobnou hostinou? Neboj sa, vymyslíme niečo iné. Už viem, keď nedonesieš na svadbu jedlo, musíš zohnať aspoň niečo na pitie. Čo? Čo? Donesieš? Vodu zo studničky? Prosím ťa, kto by už na svadbe pil vodu? To musí byť niečo lepšie. Napríklad smotana. To by bola pochúťka pre nevestičku líštičku. Ale ja už do dediny nejdem. Neboj sa, pôjdeme tam spolu. Dobrú smotánku by som si aj ja dal. A tak sa v noci vlk zase zakrádal do dediny, tentoraz spolu s lišiakom. Vliezli do najbližšej pivnice a hneď zbadali čbánky s mliekom a smotanou. Lišiak strčil ňucháč do najbližšieho čbánu a začal mliaskať. Vlk teda tiež na nič nečakal. Musím najprv ochutnať, či je to dosť dobré pre moju nevestu. Vlk ochutnával a smotany ubúdalo a vlk strkal hlavu hĺbšie a hĺbšie do čbánu. A keď čbán do dna vylízal a chcel hlavu vytiahnuť, zrazu to ako si nešlo.
Pomoc! Drží ma to! Nehuč, vlk, tlk. Kto ťa drží? Smotanovník ma drží. Aj ty, pažravec, keď máš takú veľkú hlavu, tak ju nepchaj do džbánu. Počkaj, dáme to dolu. Nechaj ma! Moja hlava! To bolí! Nerev, zobudíš celý dom. Ale keď to bolí! Moja hlava! Pusti mi moju hlavu! Vlk s čbánom na hlave behal po pivnici. Narážal do políc a rozbíjal všetko naokolo. Ale kým rozbil aj čbán na svojej hlave, už tu bola gazdina s metlou. A tak vlk zase dostal zo pár po chvoste. Nakoniec ho gazdina predsa len z pivnice vymietla a nešťastný vlk trielil do lesa. Moje kosti, môj chvostík. Vlčko, konečne si tu. Tu som, lišiak. Prečo si mi nepomohol? Vlčko, veď som ti chcel. Nechal si ma tam samého. Ušiel si a na mňa si nemyslel. Práve, že som na teba myslel. Kým som ušiel, schmatol som jeden žbánok zo smotanou. Vieš, iba pre teba, aby si mal pre líštičku na svadobnú hostinu. To je dobré. Ďakujem ti, lišiačik. Dúfam, že bude líške chutiť. No, to asi nebude. Ako nebude? Prečo? Vieš, Vlčko, ako som bežal z pivnice, potkol som sa o kameň. Áno, o kameň. A džbán sa rozbil a všetka smotana vytiekla. Skoro som si nohu zlomil, ale to len pre tvoje dobro. Tak je teda po smotane. Škoda. Teraz sa už nemôžem s líškou Šibalkou oženiť. Ale môžeš. Vymyslíme pre ňu iný dar, kráľovský. Odvezieš si nevestu na svadbu na koni. Ako? Ako rytier. Romantika. Tomu žiadna žena neodolá. Ale ja nemám koňa. Nevadí. Na lúke pri lese sa pasie starý somár. Ale ja chcem koňa. Koň alebo somár. Hlavne, že ťa dovezie k neveste. A čo keď nie? Keď ho trochu postrašíš a ukážeš mu zuby, uvidíš, že spraví, čo budeš chcieť. Ráno zabehneš za somárom a večer môže byť svadba. Aha. Stoj, somár. Ani sa nehni. Vlk! Áno, ja som strašný vlk. Ponížene ich prosím, pán strašný vlk. Nežerú ma. Som už starý. Ja. Mäso a kosti mám tvrdé a suché. Nebudem im chutiť, pán vlk. Ja. Dobre. Len už nehýkaj, nechcem ťa zožrať. Ja. Nechcú ma zožrať. Ja. Milostivý pán vlk strašný. Za to im budem na do smrti vďačný. Čo pre nich môžem urobiť? Ja. Tuším, mal ten lišiak pravdu, spraví, čo budem chcieť. Takto jednoducho som si to ani nepredstavoval. Chcem, aby si ma odviezol na svadbu. Na svadbu? Na svadbu? Ale na akú svadbu? Ponížene ich prosím, pán vlk strašný. No predsa na moju. Na vlčiu svadbu? To budem najprv povoz a potom asi hlavný chod na svadobnej hostine. No tak to teda nie. Musím niečo vymyslieť. Ja, tak oni sa idú ženiť, pán vlk strašný. No to je skvelé. To je krásne, pán vlk strašný.
Ale to je náhoda. Aká náhoda? Náhoda, veľká náhoda, lebo práve dnes sa žení aj môj gazda. Naozaj? Áno, veru tak, poníženie ich prosím, práve dnes. A vedia, pán Vlk strašný, to je ešte väčšia náhoda, že môjmu gazdovi práve na svadbe chýba prvý družba. Naozaj? Áno, veru, tak. Tak mi môj gazda dnes ráno nakázali, choď, somár môj, choď a priveď mi toho najlepšieho prvého družbu. No, a aké ja mám šťastie, že som práve ich dnes stretol. Veď ktože by bol lepší prvý družba ako práve oni, pán Vlk strašný. No, keď myslíš. No áno, ja nemyslím, ja to viem. Len mi pekne nasadnú na chrbát, pán strašný Vlk. Ja ich hneď zaveziem ku gazdovi na tú svadbu. A tam si ich uctia, tam im dajú, čo sa len do nich zmestí. Pôjdem na svadbu, pôjdem aj na hostinu, nažeriem sa. Niečo aj pre líšku uchmatnem a keď sa potom doveziem na tomto somárovi, sama mi skočí do náručia. A lišiaka si ja vezmem za prvého družbu, že to všetko tak dobre vymyslel. Jo, tak len nech nasadajú, pán Vlk strašný. Vlk vyskočil na somára, somár sa rozbehol rovno do dediny a hýkal na celé kolo, až sa zbehli všetci gazdovia. Vlk Tlk sa tešil, ako ho vítajú. Potom zbadal, čo má ten uvítací výbor v rukách. Veru nečakal, kým mu začnú palice po chrbte tancovať. Zoskočil zo somára a ušiel naspäť do lesa. Schoval sa do brloha a ešte dlho premýšľal, čo sa to vlastne zasa zomlelo. A čo lišia Gríško? Hneď na druhý deň požiadal líštičku Šibalku o labku. Neodmietla, veď je to fešák a vie ju vždy rozosmiať. Napríklad historkou o tom, ako sa s ňou chcel oženiť Vlk Tlk.